5 nebude pre Mikaelu Šifrinovú trošku väčším problémom dnes, ale je to pretekárka, ktorá naozaj predstavuje úplne iný level ako všetky zostávajúce slalomárky súčasnej štartovej listiny, tak sa nechajme prekvapiť. Áno, Mikaela už startovala úplne výborne, ja si myslím, že niečo dodať k jej jazde zatiaľ. Veľmi presná ako vždy v oblúkoch s dokonalým timingom. To spomalujúcej trate, ale dnes určite hrá svoju úlohu. Áno, teraz sme videli, tie oblúky neboli až také čisté práve v nájazde do tejto pasáže, ale Mikaela tie závery dokáže mať naozaj výborné. No, potvrdzuje to. Už má stotinku sekundy k dobru, ale bude to veľmi tesný súboj o priebežné prvé miesto. Samozrejme, Svenová Larssonová mala výhodu v tom štartovom čísle. Teraz to ale veľmi pustila lyže Mikaela. A je to napokon o 11 sekundy pomalšie. A číslo určite dnes zohralo úlohu v týchto podmienkách, ale strata je minimálna pred druhým kolom. Áno, mohli sme, vidíme už na trati, keď bol v začiatku záber, tak vidieť, že sa vytvorili také kolajnice. A to je veľmi dôležité teraz, aby pretekárky sa, aby rešpektovali tie kolajnice, ktoré sú najazdené a aby išli práve v nich, pretože ak sa pretekárka bude snažiť ísť si svoju stopu, tak veľakrát sa stane, že potom strácajú čas. A môžeme si asi tipnúť, že ak Mikaela Šifrinová neprekonala čas...